nosnom jazyku v danom mieste, ako tomu bolo pred niekoľkými rokmi v Čemeri. Zápis žiakov do prvého ročníka na školský rok 2024-2025 sa bude konať v dňoch 18. a 19. apríla. Deň otvorených dverí usporiadajú školy už dlhé týždne pred zápisom, aby tak umožnili nazrieť do práce danej inštitúcie. Nebolo tomu inak ani v Čemerskej základnej škole, kde ponúkajú medzi iným aj dva národnostné jazyky, nemecký a slovenský. So slovenčinou môžu deti pokračovať aj v popoludňajšej slovenskej družine s ďalšími pestrými programami v miestnom dome slovenských tradícií. Neváhajte a využite, milí rodičia, túto možnosť, aby sa vaše dieťa dostalo do ozajstného slovenského sveta. Csömer gyökerei szlovák hagyományra épülő gyökerek, és itt főleg a hagyományok tisztelete és a hagyományőrzést tartom fontosnak. Természetesen ott van a nyelv is. Készülünk a új beiratkozásra, az elsősök fogadására, úgyhogy a Csömeri iskola idén is iskola nézegetőre hívja a leendő elsős tanulókat. A környékről is sokan jönnek és kíváncsiak a Csömeri iskolára, konkrétan a specialitások miatt, akár a sport, akár a nemzetiségi oldal. 10 évvel ezelőtt elindítottuk a német nemzetiségi tanulóknak a fölvételét, és 6. éve kezdjük és fogadjuk a szlovák nemzetiségi tanulóinkat. Idén is fel vagyunk készülve mind a két nemzetiség fogadására, és nagyon szépen színesítik az iskola palettáját. A tanulóink közül 30 szlovák nemzetiséget tanul. Idei év nagy vívmány az, hogy anyanyelvi szlovák nemzetiségi tanítót tudtunk fölvenni, hogy jelen esetben ketten dolgoznak a oktatásba. Volám sa István Fábri, moji predkovia boli Slováci, preto sa učím po slovensky. Hneď prvý deň, ako som prišla do Čemeru, som sa zoznámila so škôlkou. S malými deťmi, ktoré už prvé slovenské slovíčka ale poznali. Neskôr som sa zoznámila aj s týmito staršími žiakmi, ale keď sa pozriem na dnešný deň, ktorý bol významný pre rodičov aj deti, navštívili školu a teraz môžu rozmýšľať nad zápisom. Určite medzi tými deťmi, ktoré prišli zo škôlky, boli aj tie deti, ktoré som videla, ale aj ostatné, ktoré prišli, mali možnosť vidieť, že tá slovenčina nie je až taká ťažká, keď sa naučia tie prvé základné slová. Veď sa nebudú hneď učiť z učebnice a čítať, ale formou obrázkov, prezentácií, z rozprávkových knižiek. Proste ten zrakový vnem, aby tam bol, aby si zapamätali tiež veršičky, riekanky, pesničky, spev, pohyb, šport, to všetko navzájom spolu súvisí. Tieto deti, ktoré sem prichádzajú, sa vlastne učia ďalej udržiavať tie tradície, ktoré tu kedysi boli. Jednoducho tá slovenčina sa k ním dostáva aj hravou formou, nie len učením, že si to ani neuvedomujú. Volám sa Greta Kováč, chodím do triedy 3D. Od prvej triedy sa učím po slovensky. Moji rodičia chceli, aby som sa naučila nejaký slovanský jazyk. Každý rok máme taký deň otvorených dverí. Vtedy privítame školkárov a môžu sem prísť a pozrieť, že aké špecifikácie má škola. A hlavne to sú národnosti. Slovenská a nemecká deti sú v 4 skupín. Rozdelíme ich do skupín a začínajú poprechádzať v škole. A sú zastávky, je tam aj slovenská zástavka. V tomto roku začínali sme sa hrať také, že iste, že vy viete po slovensky, len o tom ani neviete. A hľadala som také slová, samozrejme, ktoré sú podobné aj v maďarčine, aj v slovenčine, ako napríklad pohár, zebra, tulipán a také. A z toho deti mali veľký zážitok, že aj oni vedia po slovensky. Hrali sme spolu, trošičku sme aj tancovali, aj rapovali sme. Paralelne, kým deti sú s nami, s učiteľkami, rodičia majú takú poradu, kde pán riaditeľ povie pár slov a samozrejme taktiež aj národnosti dostanú tam slovo a môžu o tom porozprávať
že čo im ponúkame. V Čemeri je to špeciálna situácia, lebo v jednej národnostnej triede sú aj Nemci a Slováci, v čom je slovenčina veľmi špecifická, že u nás zvlášť existuje aj slovenská družina, takže každé dieťa, kto sa učí po slovensky, príde sem do slovenského domu a tu spolu majú slovenskú družinu. A ako ste to videli, to nie je iba družina, ale je tu aj kuchyňa, je tu aj sála na to, aby vedeli tancovať a skúšať deti. Takže podľa mňa je to fantasticky. Všetko tu nájdú deti, čo je potrebné k tomu, aby tá slovenská vzdelanosť, tá tunajšia slovenská civilizácia bola prítomná. Deti čakáme aj z okolia, aj z Cinkoty, aj z Malej a Veľkej, Tarče, aj no samozrejme z Čemeru, pretože máme na to možnosť, aby sme sem privítali aj viac detí. Volám sa Bence Perity, chodím do triedy 3D. Od prvej triedy sa učím po slovensky. Moji rodičia chceli, aby som chodil do slovenskej družiny. Ráno prídem a tu som do večera. Predpoludní robím dvor, kvety, polievam, sadím a popoludní čakám deti a učíme sa. Aj po slovensky, aj po maďarsky, lebo máme aj matematiku, aj maďarčinu, slovenčinu. Čakajú to, že tu budú sa hrať, budú sa učiť a veľmi sa dobre cítia. Je to veľká skupina, taká je ako veľká rodina. Dobré mesto majú tu a celý život tu môžu žiť. Tu majú taký slovenský život. Dom čemerských slovenských tradícií má názov tento dom. Takže aj z toho vyplýva, že pre Čemerčanov znamená, že tu zachovávame slovenské tradície, obce, zvyky, lásku k tomuto všetkému. Snažíme sa všetko tak predstaviť, ako bolo to dávno. Ako som ja to prežila starou malou. Keby sa v škole dostali túto družinu, tak nemohli by sme s nimi slovensky rozprávať. Slovenská učiteľka príde sem do domu a ona je tiež s nimi cez družiny. Takže po slovensky sa pýtajú jej, ona s nimi sa učí tiež po slovensky, takže ten život tu je naozaj s nimi slovenský. V škôlke je tiež nácvik tanečný, ale aj tu v dome. Tu v dome majú žiaci v rôznych skupinách tanec a samozrejme dospelí. Asi 50 nás je a z toho 30 detí, ktorí tancujú.